Ahojte, nie, nepomýlili ste sa, ste na kanáli Slovenský preper. A viem, že som sľuboval, že z videa na Slovenskom preperovi budú mať vo väčšine prípadov taký nejaký akčnejší začiatok, ako nejakú story. A v tomto prípade som to ale nerobil z dvoch dôvodov. Za prvé, nie čas, a za druhé, nechcem odvádzať pozornosť od tej hlavnej témy, od toho hlavného motívu. Myslím si, že toto je také dosť dôležité video, aspoň ja to tak vnímam. A pred pár mesiacmi som dával na Facebook takú fotostory a bolo to v podstate tesne pred začiatkom kanálu Slovenský preper a dal som v podstate taký scenár, že sa zobudíte v prostred noci na nejaký hluk, neviete čo sa stalo, neviete čo sa deje vonku, či sa jedná o požiar, nejakú prírodnú katastrofu, vojnu, neviete čo sa stalo. Jedno jediné isté, budova pod vami okolo vás sa rozpadáva, plamene šľahajú, neviete čo máte skôr, viete, že musíte zdrhnúť čo najskôr, vidíte pred sebou v zábleskoch tri kôpky a v každej tej kôpke boli nejaké veci a vždy tie veci boli nakombinované tak, aby tam bolo niečo, čo určite budete chcieť a potrebovať, aby tam bolo niečo, čo vám príde zbytočné, aby v tej kôpke niečo chýbalo a mali ste sa rozhodnúť, takže čo si vyberiete. A tie odpovede sa rôznili, bolo tam toho veľa a veľa ľudí sa ma pýtalo, čo by som si vybral ja, alebo čo je podľa mňa najdôležitejšia vec pre prepera, ak by som si mal vybrať iba jednu. A vtedy som na to neodpovedal, chcel som toto video robiť trošičku skôr a práve v tomto videu sa dozviete otázky na túto odpoveď. Odpoveď na tieto otázky. Veľa z vás mi posiela fotky, prípadne nejaké kratšie videá, svojej výbavy na prepping a nejaké veci, na ktoré sa spoliehate v prípade núdza, či už sa chcete pochváliť alebo poradiť, to je jedno, je to. Ja sa rád popozerám na tieto veci, úprimne mi sa to páči porovnávať vlastne, kde čo, kto, často niekoho napadne niečo, čo mne nenapadne, niekedy ja viem povedať a toto by bolo možno vhodné ešte zohnať, alebo na tento štýl sa v podstate debaty rozvíjajú. Vieme si navzájom pomôcť poradiť. A veľmi často sa stáva, že tam nájdem veľa veľmi dobrých vecí. Ale ešte nikdy sa mi nestalo, že by sa objavila jedna jediná základná vec v rámci toho prepingu v tých fotkách a videách. Neviem, či to ľudia považujú za nepodstatné naozaj, alebo si len neuvedomujú, že aj to je súčasť prepingu. Ja som to vytiahol tak námatkovo zo pár vecí proste z batohu narýchlo. V podstate sa mi tu opakujú veci tie isté. A takto nejak väčšinou vyzerajú tie fotky, ktoré mi chodia. Aj, čiže je tam niečo na postavenie nejakého úkrytu alebo na ochranu pred chladom, ak chcete. Takisto je tam niečo na založenie ohňa, väčšinou nejaký ten nôž, možno nejaký signalizačný prostriedok a tam to väčšinou končí. Hej, niekde nejaká zbraň sa mihne a tak ďalej, čo je tiež ako podstatná vec podľa mňa. Ani raz som nikdy nevidel nič, čo by sa podobalo nejako na toto alebo takéto niečo. A je to škoda podľa môjho názoru, pretože moja odpoveď na to, čo je ultimátna vec pre každého prepera a to ako bez ohľadu na to, že či sa pripravujete na výpadok elektriny alebo sa pripravujete na vojnu, čokoľvek. A všetky tieto veci, ktoré tu boli na tej pravej strane, ešte trošičku trčia, vám niekto môže zobrať, môžete o ne prísť, môžete nejakým spôsobom byť bez nich, ocitnúť sa bez nich. A ja to vidím aj sám na sebe, proste to je strašná psychologická vec, ktorú už som spomínal. Máte pripravené, máte nachystané a teraz najväčší strach je, že čo ja viem, mám doma alebo niekde na chate, mám nachystané zásoby potravín, mám tam nachystané proste veci na prežitie na niekoľko mesiacov a teraz mám ísť niekde na služobnú cestu do zahraničia. Nočná mora, ešte horšie, keď to je lietadlom, že človek nemá fakt ani nôž, ani pištoľ, nič pri sebe. Alebo stačí proste, že ste v meste na opačnom konci Slovenska. Hej, ja som zažil teraz v zime, stál som proste 200-300 metrov od paneláku v kolóne, kopa snehu, hej, ľudia sa šmíkali
A ja som stále, som videl svoj panelák, svoj byt odtiaľ a nemohol som sa k nemu tým autom dostať. A hej, cez tie ostatné auta. A vtedy mi tak tiež trklo, že no fajn, akože keď mám pár stoviek kilometrov nejakým takýmto spôsobom, chcete predstaviť nejakú paniku alebo niečo také, no dostanete sa tam autom, no nedostanete sa tam autom. Alternatíva tu, hej, tu musím dať stopku, veľkú červenú, áno, existujú výnimky, samozrejme môžete sa tam dostať po svojich, to je asi najistejšie, možno na bicykli, na motorke budete mať väčšiu priechodnosť, áno, viem, takisto keď máte dobre vybavený offroad a viete čo s ním, áno, máte pripravenú nejakú trasu po polných cestách, po obchádzkach hlavných ciest, diaľnic, máte väčšiu šancu, že sa aj auto možno dostanete do tej svojej bug-out lokality alebo kamkoľvek sa chcete zašívať. Prípadne, že sa dostanete vôbec celkovo autom s nejakou tou výbavou od toho miesta, kde ste ohrození, niekde, kde je bezpečnejšie. Potom prichádza naozaj taký veľký psychologický strach a taká väzba na tie veci, na tie somarinky, čo ste si pokúpili, na tú výbavu, ktorú ste sa učili používať. Aspoň dúfam. A sekundičku, toto bol zapnutý skener. To by to nemalo byť. Pardon. Čiže človek je fixovaný a potom sa to prejavuje na psychike, pretože sa niečo stane a vy rozmýšľate nad tým, že no dohá, ja teraz som tu zostal holý, bosý, mám nejakú rybičku vo vrecku a skončil som. Hej, všetky moje veci, ktoré som mal pripravené, sú niekde preč, alebo sa k ním neviem dostať, alebo sa k ním budem dostávať ťažko. Človek sa cíti naozaj holý, bosý. Je to psychicky veľký tlak na toho človeka, také duševné sklamanie, že dohá, ja tak dlho som sa pripravoval a teraz tu nemám nič teraz. No, na to existuje jedna jediná odpoveď. To, čo máte v hlave, vám nikto nevezme. A to platí. A platí to vždy. Či už je to výcvik, lebo to je takisto niečo, čo máte v hlave a nik vám to vziať nemôže. Ako áno, máte prípady výpadkov, strát pamäte a tak ďalej, ale to sme trošičku v inom leveli, mimochodom väčšinou tie výpadky pamäte sa práve z týchto skillov netýkajú toho, čo viete a dokážete. A kopa ľudí, ktorí si nepamätali vlastnú manželku, vedela šoférovať auto a tak ďalej. Čiže toto tu neviem nejako znázorniť, ten výcvik, ale to, čo máte v hlave, čo sa týka vedomostí, je podľa môjho názoru rovnako dôležité. Keď raz viete, ako si máte založiť oheň, bez zápaliek, bez zapalovača, možno aj bez kresadla, tak už budete mať menšiu potrebu mať so sebou zapalovač, zápalky alebo to kresadlo. Ak raz viete, ako si vyrobiť luk, príklad, vyrobiť luk sami, bez nástrojov, myslím teraz nástrojov takýchto sofistikovanejších, už nebudete pociťovať potrebu utekať si do obchodu kúpiť za 800 eur kušu. A takto by sme mohli pokračovať ďalej. To isté so stavbou prístrešku. Prístrešok sa dá úplne v pohode v prírode postaviť vlastnými zdrojmi. Ja osobne som taký nešikovný, že napriek tomu som to viackrát skúšal, nepáčil sa mi nikdy ten výsledok. Vždy mi to trvalo dlhšie, ako by som chcel, aby mi to trvalo. Samozrejme, tam bolo treba brať v úvahu, že človek musí dodržiavať aj legislatívu a nemohol som si osekať stromček napríklad. Bez toho, aby som to vopred sa cvakal, alebo dohodol, aj to bude. Chystám sa aj na také niečo. Ale jednoducho, nie som si natoľko istý, že by som vedel postaviť dostatočne rýchlo. Človek môže byť zranený, môže liať, môže mrznúť a tak ďalej. Tak nosím so sebou samozrejme aj niečo na stavbu prístrešku. Ale vždycky mám v hlave také niečo, že už keby bolo veľmi zle, tak aspoň viem, čo mám hľadať a viem zhruba, ako by to malo vyzerať tá stavba. A tu sa dostávam k druhej veci. Kopa ľudí si aj kúpi alebo prečíta nejakú knihu na túto tému a potom sa stretávame s tým, že ten človek vie, ako vyzerá ten postup toho založenia ohňa a uniká mu ale tá fyzikálna pointa, tá je strašne dôležitá. To znamená, že ten oheň potrebuje niečo na to, aby mohol fungovať a väčšinou na jednu položku stále tú istú opakujúcu sa vzduch ľudia zabúdajú. A potom človek vidí, ako niekto zapaluje zápalkou drevených hranov, hej, 3-4 cm, alebo udusí tie nachuchvalcované pilinky alebo niečo také, čo by ináč malo veľmi dobre horieť, ale to natlačí do jednej kúpky a zapaluje to iskrou.
tak potom je jasné, že tí ľudia nemajú ten základ. To sú ako, toto je len príklad. Hej, ako encyklopédie sú tiež veľmi, veľmi dobrým zdrojom informácií. Čo som chcel ale k týmto knihám a k týmto zdrojom informácií, takisto to môžu byť rôzne televízne relácie. Nájdete naozaj kopu multimediálneho obsahu na internete, ktorý vám môže pomôcť. Vrátane veci na YouTube. Treba si strašne dávať pozor na to, čo áno, čo nie, a hlavne vedieť zhodnotiť svoje vlastné možnosti. Ja som predčasom kritizoval videa Beara Grylsa, ktorého som ako mladší naozaj veľmi žral, a potom prišli tie pokazané série, a kritizoval som práve to, že to bolo o tom, že jeden človek sa predvádza a tí ostatní potom si myslia, že to dokážem zvládnem tiež. Ja sa napríklad, ja som pozeral na nejako šplhá po skalách, šplhá po tých komínoch, že áno, takto sa dostanete, ja sa takto nedostanem. Proste ja mám 110 kg a napriek tomu, že nejaké to šplhanie zvládne, skôr mi ide robota s lanami, a nevyšplhal by som proste nejaký úzky komín vysoký 10, 15, 20 metrov. V žiadnom prípade proste. Viem, ako som na tom fyzicky, a 0 bodov. Ani keď som bol trošičku viac telesne fit, proste nedal by som to ani náhodou. Čiže to je jeden z príkladov, že treba vedieť, pozrieť a vyberať si toto áno, toto nie. Čo bol veľmi dobrý príklad, napríklad seriál The Colony na Discovery. Nie ten s kolóniou, kde prišli osadníci prví do Spojených štátov, ale ktorý sa myslím tiež volal podobne alebo rovnako, ale The Colony, kde časť New Orleans sa mi zdá v podstate po hurikáne odkordónovali a vytvorili tak v podstate voľný svet, kde tí účinkujúci mohli pobehovať a mohli robiť v podstate čo chcú, a mali tam nejaký setup, a vlastne v rámci toho setupu viac ľudí z rôznych profesí sa stretlo a ich úloha bola jediná, proste zabezpečiť si potravu, bezpečnosť, strechu nad hlavou a tak ďalej, proste, aby mohli nejako ďalej fungovať. No, oni sa tam krásne doplňali práve tým, že boli pozbieraní z rôznych profesí, ako niekedy tam bolo vyslovene vidno, že tam boli nejaké zásahy z réžie a že toto bolo nahrané, človek si musel aj tam vyberať, ale bolo to jednoznačne veľmi prínosné a kopa vecí sa dala odtiaľ naučiť. Zvlášť sa dalo naučiť z toho tak, a to je teraz ako z mojej osobnej skúsenosti príklad, proste nechcem vám hovoriť, že toto musíte takto robiť a teraz choďte si kúpiť 4 encyklopédie. Ale čo mne napríklad dosť pomohlo, ja som pozeral ako niektorí tí páni robili filter na čistenie vody pomocou ozónu, ako vyrábal ten ozón. Ja som si to stopol, otvoril som si buď na internete, alebo nejakú fyzickú knižku, a hľadal som, ako sa dá vyrobiť ozón, no, ako to funguje a tak ďalej. To isté proste s vodnými filtrami, s čímkoľvek, na čo si spomeniete. A viem, že toto mi dalo dosť veľa tých informácií, fakt, a človek si vedel vyselektovať, áno, toto môže fungovať, fyzika, prípadne chémia, a nie, toto nemôže fungovať, pretože zase fyzika a chémia nepustí. Čiže takto sa dá naučiť veľa, veľa vecí, to je taký akože tip. A čo som vlastne týmto videom chcel povedať? Chcel som povedať, že nesústredite sa, nemusíte sa sústrediť len na tie klasické prepingové záležitosti, na to, čo tu všetci, čím tu všetci okolo seba mávame, že ja som preper, mám toto. A niekedy ten preping začína fakt niekde pri knihách, možno pri YouTube kanáli Slovenský preper, alebo pri inom spôsobe samovzdelávania, lebo toto vás v škole nenaučia, keď niektoré veci aj zo školy samozrejme sú použiteľné. Dá sa ísť na kurz prvej pomoci, zase apelujem na kurzy prvej pomoci, ktoré sú strašne dôležité podľa môjho názoru. A ono tejto odpovede v podstate aj na otázku pre tých mladších, mladšie ročníky, alebo vlastne to nie je len pre mladších ročníkov, mne strašne veľa ľudí píše, chcel by som začať prepovať, ale nemám peniaze ani na poriadny nôž. No tak si sadni na zadok a skús otvoriť knihu. Knižnice sú všade a sú buď zadarmo, alebo relatívne za málo peňazí. A existujú internetové zdroje, kde fakt sa dá nájsť zadarmo. Existujú elektronické knihy, teraz neviem, že máte na čierno stiahovať elektronické knihy, ale existuje voľne prístupné materiály, existujú dobré časopisy, napríklad off-grid časopis. Distribuuje sa aj v elektronickej forme, nie je taký drahý.
Je to vyslovene časopis určený pre preperov, ja som ho objavil len nedávno. Naozaj kopa dobrých vecí, z ktorých sa dá učiť. A tým, že si sadnete na zadok a začnete sa učiť, začnete sa vzdelávať, tým robíte pre svoj prepping viac, ako že si kúpite neviem aký dobrý nôž. A toto je vec, ktorá myslím si, že mnohým preperom chýba. Možno, že ani ja ju nemám tak dotiahnutú, ako by som mal, hlavne v poslednej dobe na to kašlem. Úprimne otvorene na to seba vzdelávanie a každopádne je to niečo, čo by možno že stálo podľa mňa za zamyslenie a naozaj to, čo máte raz v hlave, vám nezoberie nikto. A už než sa dostanete do akékoľvek situácie, je obrovská psychická vzpruha, pardon, že viete, čo máte robiť. Ani si možno, že nemusíte byť 100% istí, že viete, čo robiť, ale máte v hlave. Áno, viem, čo mám robiť, mám všetko potrebné v hlave. A to je prvý taký psychologický moment pre vás, a ktorý vám pomôže nerobiť paniku, čo asi to najhoršie, čo môžete robiť, a začať naozaj robiť niečo pre svoju záchranu, alebo pre záchranu niekoho iného. A ten mindset, to nastavenie mysle, to doslovne škaredo preložím, niekedy tie anglické slovíčka, mi to veľa ľudí vyčíta, ale ja si neviem pomôcť, proste niekedy tie anglické slovíčko, ten pojem, to, čo chcem povedať, vystihuje viac ako slovenský výraz, akýkoľvek slovenský výraz. Takže preto tieto anglické výrazy. Stojí to za zamyslenie podľa mňa, že či naozaj nepreháňame niekedy tie naše prepingové snahy a aktivity vo vzťahu k hmotnému zabezpečeniu, k hmotným veciam a nepodceňujeme práve tú druhú časť, to, čo máme v hlave, alebo to, čo máme odtrenované, vyskúšame. Pretože to, že vyjdete na záhradku alebo proste do lesa za mesto a vyskúšate si niektoré z tých vecí, ktoré ste sa práve naučili, tiež nemusí byť finančne náročné, nemusí byť dokonca ani veľmi časovo náročné a stále vás to posúva niekam ďalej, ako momentálne ste. Takže asi toľko som chcel povedať týmto videom, ale v podstate to je odpoveď na moju otázku, čo by som si vybral ja. Ja by som v prvom rade chcel mať v hlave dostatok informácií na to, aby som si z tých kôpok nemusel vybrať. A ak už by som si jednu vybral, bolo by úplne jedno, ktorú by som si vybral, alebo čo by sa ku mne dostalo, lebo by som vedel, áno, toto mi uľahčí tú situáciu, v ktorej som, ale nie som priamo na tých veciach závislý. To je také nejaké posolstvo tohto videa. Tak ďakujem, že ste to so mnou vydržali. Ahojte.